V sobotu 20. novembra sa niekoľko mladých ľudí rozhodlo zveladiť z okolie zámku. Členovia občianskeho združenia Porádek hor za zámkom sadili niekoľko pagaštanov konských. Sme občianske združenie Porádek hor. Fungujeme vyše roka a v rámci holiča sme robili viaceré činnosti. Či už zber odpadu, revitalizácia valše holíckej, alebo teraz sa nám podarilo získať financie z Trnavského samosprávneho kraja na výsadbu 9 stromov pagaštana konského. Projekt je zhruba vo výške 1300 eur. V podstate sme iba zapadli do nejakej koncepcie mesta Holíč, ktoré už v tejto lokalite má rozbehnuté rôzne environmentálne projekty. Ale pagaštanov konských lemuje nielen cestu za zámkom smerom k Bažantnici, ale aj do mesta. Je to súčasť histórie, ktorú treba chrániť. Nakoniec by som chcel poďakovať Trnavskému samosprávnemu kraju za finančnú podporu, našim členom občianskeho združenia Porádek hor za odvedenú prácu a mestu Holíč za super spoluprácu. Ďakujem. Poďakovanie patrí všetkým, ale najmä členom občianskeho združenia Porádek hor, ktorí vo svojom voľnom čase zveladujú svoje okolie.